Yabba pie, yabba pie, yabba pie, yabba pie. Yabba pie, yadam. Yabba papam, vadidadidam. Tum. Yabba pie. Yabba pie, yadam. Yabba papam, vadidadidam. Čo bude s dušičkou, keď telo do hrobu dajú? No čo bude robiť? Ako to bude skutočne vyzerať? Niektorí hovoria, že proste len svetlo zhasnú a bude pokoj. Konečne žiadne veľké trápenia. Iní z nás hovoria, že pôjdu nejakam na súd. Tam budú prosiť. Pánička, nech idú rovno do neba. Tam rajský obláčik, anieli, harfičky znejú. No to bude krása. Viacej inku šťastiu naozaj netreba, ale čo v prípade dušiče, keď váhy klesnú, no budú sa potiť. Úbohé v kotliku štertovho plameňa viac neviem, netuším, dúfam, že neruším. Niektorí hovoria, že duša len telo mení. Z jednoty príde učiť sa životu v kolese trápenia. Každúčkým levelom sa takto pomaly mení na superbytosť, čo spozná všelijaké parádne znamenia. Všetok strach pochádza len z toľkých perfektných vierí. A čo ak môj sused ešte aj po smrti bude sa lepšie mať? Každý si môže ísť po smrti, kam sa mu zachce. Budeme voľní. Povolia dogmy, presnučké pravidlá. Možno sa poberiem, možno sa vrátim späť na svet. A budem dobrý, že aj v tom hrobe budem vás milovať. Všetci však tušíme, kam každé telíčko letí. Najlepšie bude na tetu smrtku vôbec sa nehnevať.